Čau te Vitajte vítajte pri ďalšom pokračovaní rubriky MR Tipy. Aj dneska si zodpovieme jednu z vašich otázok. Toto bude taký trochu adventure tip. Takže točili sme video dávno pradávno, hádam 2-3 roky, kedy sme dostali defekt na Afrike. A boli sme vlastne vonku a vlastne točili sme, ako si ten defekt svoj pomocne opraviť. A myslím, že presne pod týmto tipom, pod týmto videom bola vaša otázka od AgroHN. On sa pýtal, že ako to teda spraviť, ako si pomôcť týmto defektom, ak má motorku, ktorá má iba bočný stojan. Takže môžeme ísť dneska na to. Ja tu pri sebe mám nového Transalpa, ktorý vo výbave ten hlavný stojan nemá. Je to problém mnohých motoriek, samozrejme pri mnohých sa dá ten hlavný stojan dať. Otázka je, ako je tá motorka urobená, či aj keď ho dáte na hlavný stojan, či máte napríklad zadné alebo predné koleso vo vzduchu. To sa dá vyriešiť nejakým zavážením, prevážením tej motorky. Bez stojanu je to ale o dosť horšie. Jedna z možností, tá prvá je tú motorku vlastne dať na nejakú podperu. Napríklad, keď sme boli s Afrikami na Ukrajine, tak sme dostali tých defektov niekoľko. Bola to stará 750 Afrika, tam sme to tuším dvakrát opravovali a v obidvoch prípadoch sme to vyriešili. Tam sme tú motorku jednoducho dvihli, dali sme ju na taký balvan, dávam tú fotku alebo nejaký záber k tomu a vlastne podložili sme ten balvan pod spodok motorky a zadné koleso bolo komplet v lufte a mohli sme kľudne opravovať. To samozrejme platí pre motorky, ktoré nie sú takto riešené ako mnoho dnešných motoriek, že majú napríklad výfuk vedený pod motorom, pretože tuto by sme museli podkladať vlastne pod ten výfuk, respektíve ono je to lepšie podložiť v tejto zadnej časti kvôli tomu, že by, keď opravujeme teda zadné koleso a v prednej časti, keď chceme opraviť predné koleso, aj tým umiestnením toho pníka alebo toho nejakého balvanu alebo niečoho o tom rozhodujeme. Samozrejme, pokiaľ by ste si na Transalp alebo na inú motorku zakúpili a máte bočný vlastne ten chránič motora, tak na ňo sa to dá veľmi dobre oprieť. Malo kto by to chcel ale opierať o toto. V tomto prípade máme druhú možnosť. Ja som sa naozaj nepripravoval tak, že by som doma z dvora niečo zobral, ale keď si všimnete tento lesík za mnou, tak tam som sa prešiel a tuto hneď z kraja som si našiel takéto drevo. Je to celkom staré, spráchnivené drevo. Výhoda je, že je Rozdvojené do väčka bolo trochu dlhšie, takže už, už sme ho tu trošku vytunili, skrátili a samozrejme sme si to vyskúšali, aby sme vedeli, že táto dĺžka ostáva a je vhodná. Čo vám ukážem je vlastne to, že toto drevo využijeme na to, aby sme ho zapreli tu a ja tú motorku vlastne dvihnem tak ako keď sa robí pri otáčaní, nahnem si zadok a tam je dôležité mať pomocníka druhého človeka. Môžeme si to rovno ukázať ktorý to podloží. Treba to dať mierne do šikma tú spodnú časť. Tak, ak je tá zem prípadne trochu mekšia, môžete aj zatlačiť a trošku zapustiť vlastne dole. Keď si všimnete, je dôležité čo? Nerobí to tak, aby motorka bola dole kopcom, pretože by sa mohla stať, že by vám ušla, takže dobrý rovný povrch, alebo možno ešte predné koleso do, do kopca. Dá sa to takto zaprieť, možno podložiť ešte predné koleso a vidíte, že mám tam teraz kvalt. Ale vidíte, že vlastne dá sa takto motorka aj nastriekať reťaz, povedzme, a má to nejakú tú stabilitu. Možno by bolo lepšie e, trochu kratšie to drevo pripravi, pri, prispôsobiť si tú dĺžku, lebo zbytočne je to koleso vysoko. Takže teraz si to dvihnem, takto pootočím a položím. Takže toto je Druhá, druhá možnosť ako to urobiť niekde, niekde v teréne, kde si neviete inak poradiť, môžete tú motorku zaprieť nejakým ďalším drevom aj tu, aj tu môžete ju zafixovať na dvoch, troch miestach, kľudne keď už ju máte v tomto stave, nebude to 100% stabilné, maximálne keď to koleso vyberiete, môžete ju položiť na tú kivku, to už, to už záleží podľa tých daných okolností, je to také e, núdzové riešenie samozrejme v teréne, takéto typické adventure riešenie, ale niekedy sa vám možno bude hodiť, keď budete v krajine nikoho, niekde, niekde v prírode, niekde v lese. Dúfam teda, že som zodpovedal e, otázku tomu, kto sa pýtal. E, samozrejme, ďakujem za ňu, ďakujem aj vám všetkým za to, že sledujete naše videá, naše motorajďacké tipy. Pokiaľ chcete sa niečo opýtať, pýtajte sa vo fore na motorajde, pýtajte sa pod videami, je to už na vás, my sa posnažíme vám postupne zodpovedať všetky vaše otázky do rubriky Mere tipy. Takže ďakujem za to, že nás sledujete a vidíme sa pri budúcich videách. Čauko.